Sova lesná. Sova lesná je aktívna v noci, preto ju môžeme vidieť len zriedka. Na území strednej Európy obýva sova lesná listnaté a zmiešané lesy so starými mohutnými stromami. Zloženie potravy sovy lesnej je pomerne pestré. Loví malé cicavce, vtáky, obojživelníky a hmyz. Sova lesná loví po tme. Dĺžka tela je 37 až 39 cm. Má hmotnosť 360 až 650 gramov a rozpätie krídiel je 94 a 104 cm. Všetky druhy sov sa líšia, no jedno majú spoločné. Všetky sovy dokážu otočiť hlavu až o 270 stupňov. Zatiaľ, čo iné vtáky majú stavcov 7, sovy ich majú 14, avšak sovy nedokážu pohybovať očami. V lese majú dôležitú úlohu udržiavať biologickú rovnováhu.